Pracujem momentálne na svojej maturitnej práci. Tému mám interiérový doplnok, inšpirovaný tradičným remeslom, takže som sa nejako snažila tieto veci sklobiť dohromady. Tak robím momentálne taký stolík, ktorý vlastne je celý predierkavený a dá sa pozošívať vlastne kadejako, ako človek chce. Chodím na školu užitkového výtvarníctva na odbor tvorba hračiek a dekoratívnych predmetov. Na školu som sa prihlásila, pretože ma vždy od detstva bavilo tvoriť nejaké veci, vlastne to, čo mám vlastne v mysli. V rámci hračky sme vytvárali vlčiky, alebo hračky na kolieska, húpacie sedačky a hlavlami na začiatku ešte a také skladačky. Štvrtý rok som tu na hračke, na škole užitkového výtvarníctva. Výtvarná ma bavila, ale skôr ma bavilo vyrábať nejaké veci ako kresliť a tak, tak som sa prihlásil sem. Na hračku som sa prihlásila čirou náhodou. Bol to odbor, v ktorom bolo v podstate dosť veľa miesta, tak som si povedala, že no, tak idem vyskúšať. Som veľmi aktívny človek, nerada sa nudím a mám rada umenie. Hračka mi ponúkla robiť prácu s rôznymi materiálmi. A keďže je to hračka, tak vlastne sa tu iba hrám a vlastne môžem robiť čokoľvek. Od divadla až cez nejaký dizajn. To sú maňušky. Ale tu na ešte pôjde kokolček a krydelka a zubáčik. Študenti tu narobia v celku také, myslím, zaujímavé experimentálne veci, hodne týkajúce sa dizajnu a práce s drevom, kovom, papierom, textilom, niekedy aj kombináciou ešte s plastom, takže študentov máme v každom ročníku nejak tých 5, 6 až 9. V podstate oni sú v triede viacerí, ale na odborné predmety, ako je navrhovanie, technológia, prax, 3D modelovanie a podobne, tak sa delia na tieto skupiny. Moja maturitná práca je viacej umelecky zameraná ako prakticky. Je to vlastne polfigura držiaca krabicu. A v tom spočíva, že to je kvázi taký otrok, ktorý bude prenášať cez vodu tú krabicu a tá krabica sa dá rozložiť do lehátka. Takže ako maturitnú prácu som si vybrala kolekcie malých užitkových predmetov. Robím také vytekajúce misy, vlastne vyzerá to ako sito a je to zaliaté epoxidom. Moja maturitka je... Je to hračka, ktorá je na báze puciel na kolieskach a dieliky sa budú dať meniť ako hlavičky k telu. Snažíme sa na našom oddelení viac tú hračku a aj tie užitkové predmety takého drobného charakteru posúvať skôr tak do dizajnu. V súčasnosti je aj taký trend ako art design, kde sú to objekty a
alebo tie hračky a tie užitkové veci sú samostatné objekty, ako samotné sochárske kúsky, sochárske diela. A možná, že trošku aj týmto smerom by som bol rád, kebyže sa do budúcna uberáme. Viem, že vo svete existujú múzea alebo také galérie a aj súkromní zberatelia takých umeleckých hračiek, ktoré sú kinetické, ktoré vytvárajú nejaký pohyb, zvuk, ale našťastie výrobca, ktorý to navrhne a ktorý to vyrobí, nemusí na to žiadať žiadne certifikáty a podobne. Proste tie hračky sa predávajú ako umenie. Tak možná, že až do takýchto polôch by som bol rád, kebyže sa dostaneme tu na škole s tou hračkou. Mimo maturitnou prácu je séria 7 míst, od priemeru 14 po 40. A vlastne sme upravdu farbené do plafarietu. Budú vlastne nejaké stolovanie, môžu byť na ovoci, čo vlastne sa dajú použiť. Len akože nemala by sa tam asi diať voda, keďže to vybrané. Asi skôr tie dizajnové veci ma viac bavia. Tak robím momentálne taký stolík, ktorý môže slúžiť ako nejaký odkladací priestor alebo ako stolík, nočný stolík, polička, hocčo. Taká malá stavebnica, no väčšia trošku. Vyskúšala som si prácu s plastami, s kovom, s drevom samozrejme a teraz v poslednom ročníku je s textilom. Moja téma maturitnej práce je textilná hračka, textilný objekt a snažila som sa spraviť nejaký textilný objekt hravý, ktorým by sa mohli vlastne deti hrať a taký multifunkčný. Po ukončení štúdia, ak by sa náhodou nedostali na vysokú školu, tak mnohí alebo viacerí z nich sa uplatnili ako živnostníci v tejto oblasti dizajnu a remesla. Študenti môžu ísť študovať na rôzne vysoké školy. Dostali sa nám na architektúru, na dizajn, na záhradnú architektúru, dokonca aj na sochu, takže myslím, že zameranie nášho oddelenia je dosť také širokospektrálne. Najbližšie práce našich študentov budete môcť vidieť na výstave pod názvom Zahrajme sa, ktorá sa bude konať v Liptovskom kultúrnom stredisku, v Liptovskom Mikuláši. A výstava potrvá od 7. mája do 7. júna, takže máte sa na čo tešiť. Can't get enough of blue drag. You've got
got my soul on fire. Oh, I never tire of that low down, low down. I said that low down blue dress.